Sereď je mesto na Dolnom Považí, pri rieke Váh. Už stáročia tadiaľto prechádzali obchodníci, remeselníci aj pocestní. Prvá písomná zmienka o Seredi pochádza z roku 1313, keď sa spomína pod názvom Zered. Jej význam rástol najmä vďaka výhodnej polohe pri Váhu a na dôležitej obchodnej trase nazývanej Česká cesta, ktorá spájala Budín s Prahou. Sereď bola známa svojimi dobytčími a obilnými trhmi. Rieka Váh slúžila ako dôležitá dopravná cesta. Plte tadiaľ prevážali najmä drevo, soľ a ďalší tovar. Dôležitým míľnikom sa stala konská železnica. Prvý úsek medzi Bratislavou a Svätým Jurom bol sprevádzkovaný už v roku 1840 a do Serede bola trať predĺžená v roku 1846. Sereď sa tak stala významným dopravným bodom vtedajšieho Uhorska. Mesto má silnú priemyselnú tradíciu. Výroba cukru sa tu začala už v polovici 19. storočia a od roku 1845 tu pracoval cukrovar. Neskôr sa Sereď spájala aj s výrobou šumivého vína Hubert, pečiva a kávovín. Dodnes patrí medzi dôležité priemyselné a logistické centrá regiónu. Významnou súčasťou histórie bola aj židovská komunita. V meste fungovala židovská škola, pôsobil tu rabinát a známa ješiva. Tragickú kapitolu 20. storočia dnes pripomína najmä Múzeum holokaustu v Seredi, ktoré sa nachádza v autentických priestoroch bývalého pracovného a koncentračného tábora. Medzi najvýznamnejšie pamiatky mesta patrí kaštiel postavený na mieste stredovekého vodného hradu Šintava, kostol svätého Jána Krstiteľa, mestské múzeum vo Fándliho Fare. Sereď tak nie je len mestom pri Váhu, je to miesto obchodu, priemyslu, pamäti a živých príbehov, ktoré dodnes svedčia o dôležitej úlohe, ktorú zohrávala v dejinách Dolného Považia.